Petra, v rámci iniciatívy Miesta preč sme sa dnes vybrali recyklátorový papier a je to najväčší recyklátor papiera na Slovensku v Ružomberku. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Recykluje sa tu papier z rôznych závodov alebo z rôznych zdrojov. Jeden zo zdrojov je aj triedený papier, ktorý triedia obyvatelia. Videla si celý proces, aké máš dojmy z toho? No, minimálne ma fascinovala jedna základná informácia, to je, ako je to plne automatizované a že v podstate takýto veľký kolos dokáže obsluhovať teda priamo v prevádzke 10 ľudí. To bolo pre mňa akože celkom, že wow, informácia. Mne sa veľmi páčilo, ako veľa strojov vlastne tam dokážu vtesnať na tých 400 metrov dĺžky haly, že až 10 000 súčiastok, ktorými akýmkoľvek spôsobom vlastne sa spolupodielajú na tom, aby sa zrecykloval ten papier, čiže rozvláknil a potom z neho na konci vyšiel až ten papier hodný znova na výrobu obalov. Nie, mňa ešte zaujalo, ale to je zaujímavé, že ako technicky sa teraz bavíme. Že bolo povedané, že vlastne tá technológia výroby papiera, do toho patrí aj tá recyklácia, alebo z recyklátu v podstate vyrábam nový papierový výrobok, alebo teda celulózový výrobok, že vlastne patrí medzi jedny z najzložitejších technológií vôbec na svete a myslím, že dneska to bolo aj vidieť. A to sme si mysleli, že papier je veľmi jednoduché zrecyklovať. Áno, že máme obnoviteľný. Ale ak potrebujeme, aby na konci vyšiel papier veľmi vysokej kvality, tak to nie je len také jednoduché. Presne tak, aj keď si predstavíme, že na začiatku vlastne tá drevná hmota musí byť rozvláknená, vôbec spracovaná tak, aby išla až na mäkkosť akéhokoľvek vlastne obalového výrobku, ktorý využívame, ktorý naozaj nie je od kartónu, ktorý je pevnejší, až po printový papier alebo vôbec papierový obal aj na jedlo a podobne. To je napríklad veľmi zaujímavé podľa mňa. Mohli by sme ešte dodať aj to, že vlastne všetok papier, ktorý vyjde odtiaľto, je hodný na použitie tej najvyššej hygienickej kvality. A ako vyrába sa aj na kontakt s potravinami, áno. A vyrába sa jednak s recyklovaním, ale aj z primárnych surovín. To je, myslím, že tiež veľmi dôležité povedať, lebo pri plastoch napríklad toto povolenie má len jeden plast zatiaľ, a to je polyetylen tereftalát, ktorý dostal povolenie na kontakt ako recyklát s potravinami a pritom papier, ako sme tu počuli, že v podstate tie výrobky sú všetky vhodné a testované. Na to, aby sme mohli vytriediť a vyrobiť znova takýto papier, je však dôležitý jeden zásadný krok, ktorý priamo ovplyvňuje každý jeden obyvateľ. Vieš, kam mierim? A to je správne triedenie, ale čo ešte bolo zaujímavé, keď o tom hovoríme, tak nám vlastne bolo rovnako povedané, že tá správnosť alebo kvalita triedenia na Slovensku, že je naozaj dosť vysoká a v porovnaní s inými krajinami dokonca kvalitnejšia a efektívnejšia ako napríklad okolité krajiny. Takže nie sme na tom až tak zle, ale zároveň, keď chceme menej rúbať stromy, viac ich využívať v druhotných surovinách, tak si myslím, že to triedenie má absolútne zmysel. A ešte k tomu je to lokálne spracovanie, alebo v podstate jedné z najväčších závodov máme práve na Slovensku. Takže dáva to o to väčší zmysel, prečo takúto surovinu vlastne využiť viackrát vo forme recyklátu. Takže ďakujeme, že triedite, pokračujte v tom, má to zmysel. Na Slovensku sa väčšina vytriedeného papiera aj zrecykluje a môžete si potom, keď sa chytíte nejakého papiera, povedať, že aj vďaka mne bol zrecyklovaný. Recyklácia papiera má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite.